Píska. Aj pridávaný. Vítam vás pri dnešnom videu. Dnes tu máme tento krásny volant z E90-kových rád. Dával sa aj do 80-kových, teda niektorí ľudia vedia asi, o čo ide. Každopádne je to trojkový rád z týchto rokov a toto je konkrétne varianta M-kového volanta s pádlami. Je extrémne drahá, stojí 400 €, proste strašne veľké peniaze na to, že aký je to volant, z akých je rokov a v podstate je to naozaj dosť tragické. S tým, že ako som vravel, je to varianta s pádlami, sú tu pádla už faceliftové, ale dnes sa pozrieme na to, ako ich sprevádzkovať na vašich automatoch. Takým lifehackom, dajme tomu, nie je to oficiálny postup výrobcu, ale v podstate sa to dá celkom dosť ľahko spraviť s tým, že budete musieť vlastne sa spokojiť s tým, keď si to dáte do manuálneho režimu, iba vtedy budú fungovať tieto pádla. Oficiálny postup je celkom dosť zložitý, obsahuje veľa kódovania, poťahovania káblov do riadiacich jednotiek, ale toto je najľahšia varianta s tým, že v podstate netreba nič kódovať, ale budú byť prepojovacie káble a v podstate je to všetko. Na začiatok by to bolo asi všetko a my sa ideme do toho pustiť. Poďme na to. Úplne na začiatku je tu dobre spomenúť, že najdôležitejšou vecou pri kúpe tohto volantu je pozerať, koľko káblov má váš konektor, tento čierny konkrétne, ktorý je 6-pinový a ako vidíte v mojom prípade sú tu osadené len 4 káble a v podstate by vám fungovalo radenie, vy potrebujete mať obsadené všetkých 6 pinov a teda 6 káblov, ktoré vychádzajú z neho, pretože pin číslo 4 a 6 je práve určený, ako ste si mysleli, pre radenie. Sú tu vlastne dva druhy swapu alebo týchto úprav, týchto volantov, pretože treba ešte osobitne spraviť prepoj od podvolantovej riadiacej jednotky do prevodovky, ale je to len o dvoch kábloch. Piny na strane prevodovky môžete vidieť tu a piny na strane podvolantovej riadiacej jednotky môžete vidieť tu. Je to jednoduchý prepoj, úplne je to zanedbateľné, ale čo je dôležitejšie a zložitejšie mierne, je práve tento volant. Hej. Tu je tých úprav mierne viac, môžeme sa vydať úpravou, ktorá bude troška jednoduchšia alebo mierne zložitejšia, ale bude vyzerať troška zaujímavejšie, do ktorej sa my budeme samozrejme pozerať. V prvom rade tu máme pádla. Tieto pádla sú už z varianty z LCI, teda tie už nie sú kompatibilné so staršou variantou, alebo s variantou, ktorú budeme následne robiť, keďže to budeme robiť priamy prepoj na samotnú radičku. Ten princíp je taký, že my v podstate obídeme úplne celý systém a v podstate budeme simulovať to radenie hore a dole na riadiacej prevodovke. Teda nepôjde to cez žiadnu inú elektroniku, ale v podstate my ukladáme systém a bude si myslieť, že v podstate radiacou pákou radíme nahor a nadol. V tomto prípade, keďže je toto novšia varianta tých pádiel, je tu urobená kaskáda, teda riadiaca jednotka, ktorá by mala byť zapojená na tieto páčky, si v podstate meria odpor pri nominálnej hodnote a pri riadení hore a smerom dole. Ja som si to aj napísal, teda pri neutrálnom stave je to 3,17 kΩ, 331 ohmov je to pri riadení dole a 1 kΩ je pri riadení práve hore. Jednoduché, avšak v našom prípade to fungovať nebude, keď to všetko zapojíme a teda budeme musieť odpojiť práve všetky rezistory, ktoré sú vo vnútri a nahradiť ich iba obyčajným prepojom. Ako vidíte, tie káble od radenia sa napájajú do konektora pre tlačítka. Ja už tu mám tlačítka, ktoré tu mám celkom pripravené. Tie konektory vyzerajú nejako takto. Obidva sú viac menej rovnaké, ale ako môžete vidieť, hej, vo vnútri nemáme absolútne žiadne piny. Čo je celkom blbé, sú tam piny a teda vy môžete sa s tým hrať akokoľvek chcete, nebude vám to vôbec fungovať, čo je celkom blbé. No a my to vlastne môžeme napraviť. Hej, tu sú vlastne dve druhy toho napravovania. Tým najjednoduchším a celkom dosť takým blbým je práve urobiť prepoj priamo, teda odpoja sa konektory a všetko sa to napícha práve na svoje miesta. Ten postup je naozaj extrémne jednoduchý a myslím, že ho asi zvládne každý, teda jeden pin si dáme na minusko, na kostru a druhý pin
minusový pôjde práve sem a rovnako tak z tejto strany to pôjde tam. Prípadne, ak máte tú starú variantu tých pádiel, že som o tom nehovoril, máme tu dva druhy pádiel, toto sú LCIčkové pádla, teda to je s tým odporom, kaskádou, no a ešte tu je varianta, ktorá je predfaceliftová a to je práve s funkciou push-pull, teda môžete radiť jedným smerom dole a druhým smerom hore, na jednej na druhej strane. Úplne jednoduchý systém, avšak aktuálne celkom dosť sa zle zháňajú tie páčky a tieto páčky sa zháňajú troška ľahšie. S tým, že takto to vyzerá troška estetickejšie, aj keď no, je to podľa preferencií ľudí, ale ja si myslím, že takto to vyzerá o niečo lepšie. Dobre, ja to idem celé rozobrať. Mám tu Torxac 15. No, ako môžete vidieť, mám tu urobenú fóliu, teda aby vyzerala tak pekne, dávam tam tú KPMF fóliu, s tým, že s touto ešte nie som spokojný a budem ju troška musieť upraviť, teda vycvaknem si konektory. Paradoxne tie konektory idú vonku dosť ťažko, aj keď tam nie je absolútne žiaden pin v konektore. Dobre. A následne si toto vyberiem a budem sa k tomu celkom milo správať. No a vyskutkujem si aj tieto skrutky. Takže toto sú tie naše slávne páčky. Môžeme ukázať aspoň tie pádla z F-kovej rady. Toto sú pádla z tej F-kovej rady. A ja si myslím, že to vnútro je celkom dosť zhodné, pretože tie odpory sú úplne rovnaké. A keď to tam takto dám, zapojím, či to bude sedieť aj z tej F-kovej rady. Lebo v podstate vy si môžete zameniť tieto pádla potom aj z F-kovej rady a uvidíme, či tam zapasujú. A nepasujú tam až tak dobre. No, nepasujú tam až tak dobre, ale s tým, že ich teoreticky viete stále použiť. Lebo v podstate, ak si toto vybranie zbrúsite, alebo z tejto strany, tak by to tam teoreticky mohlo celkom pekne zapasovať. No, vyzerá, že to tam zapasuje. Teda máme tu ďalší lifehack. Teda teoreticky nám to zapasuje, tvarovo je to úplne zhodné, akurát sa mení tá hĺbka, ako vidíte. Sú mierne troška vzdialnejšie, ale fungovať by fungovali. Odpory sú úplne zhodné, teda prípadne, ak máte originálnu variantu, tieto tlačítka tam môžete použiť s tým, že si vlastne odbrúsite práve tento jeden stredový pin. Hej, teda veľmi, veľmi krásne to tam viete nahodiť. S tým, že tie hodnoty sú, ako vidíte, úplne zhodné. Teda, keď sa pozrieme, je tam taký maličký kolíček, ten by sme mohli uvoľniť. Myslím, že aj tento... A jasne, pomôžeme si asi len perom. Dobre. Perom to ide celkom pekne. Teda, toto by sme tiež nemuseli stratiť. A následne sa pozrieme do útrob, ako to je tam spracované. To bude zaujímavé, keď to budeme dávať dokopy. No a poďme sa pozrieť dovnútra. Tu môžete vidieť tie dva odpory, ktoré budeme musieť troška prepojiť. Teda uvidíme, ako to bude. Dobré, tú strunku si dáme radšej na to bezpečné miesto. A ideme sa na to vrhnúť. Ja si to ešte troška rozoberiem. Fajn, to si dáme na bezpečné miesto. No dobře, tak to teda odpajkujeme. Hej, nie je to asi nič zložité. Len mi na to bolo dobre mať nejaký stojaník. No. Troška cínu, nech to odíde. Že máme to sfúknuté. A keď tam pripojíme opäť tie konektory, tak by sme tam mali mať, hej, je tam nekonečný odpor. A teda tým pádom by to malo fungovať. Uvidíme, či to bude fungovať naozaj. Teda,
Teda toto máme, no a rovnako tak aj odpajkujeme práve tento odpor, ktorý slúži na prepojenie práve toho minusového signálu. No a teraz spravíme následne prepoj, kde by sme si mohli cvaknúť práve z takýchto konektoríkov na plošné spoje malý kúsok. Dobre. Myslím, že to bude fungovať, ja to dám dokopy. Teda dám tam tento úžasný plošáčik pekne dnu. Asi nejako takto to bolo. Ale musí ísť najprv táto strana dnu. Takže takto to má ísť. Fajn, toto máme. No a teraz to dá nejako dokopy s týmito padlami. Teda určite tá pružinka ide pekne dnu sem. To vieme. Tieto tlačítka idú rovnako tak sem, ako takto asi skôr. Že myslím, že sme blízko. A asi táto zarážka, no tak to neviem, kde ide. Nejako takto sem, podľa mňa. Jo. A teraz následne táto časť by mala ísť takto tam, podľa mňa. Inak sa to tam aj nedá dať. Jo, je to ono. No a následne tento pin skrz. Jo, je to ono. Že nekonečný. Stlačený. Nulový. Teda fungovať to funguje. Rovnakým princípom spravíme aj druhú stranu a v podstate ich môžeme osadiť. No a ďalšou vecou, na ktorú netreba zabudnúť a potom začudovať, prečo to neradí, je práve úprava práve toho poradia tých pinov. V originále to máme tak, že máme na krajnej polohe jeden aj druhý a my to potrebujeme spraviť tak, aby bola krajná poloha a poloha nulová. Teda na druhej strane. Teda takto by to malo vyzerať a tuto by to malo byť rovnako. Teda prípadne, ak by sme to mali takto spravené, vedeli by sme to dosadiť už do samotného volantu, kde prípadne by sme si zobrali tlačítka. Všetko by sme vedeli rovno napinovať na konektor, ktorý ide sem. Teda tu máme tú jednu polohu, teda preradenie hore a radenie dole. A rovnako tak aj minus by sme si dali práve do tohto priestoru. A mali by sme všetko vlastne na volante funkčné. Hej, spravili sme si prepoj vzadu za volantom, ako som už na začiatku vravel, a všetko by fungovalo. No, dá sa to spraviť aj krajšie, mám taký dojem, a ukážeme si to krajšie riešenie. Teda tlačítka odoberám na druhú stranu, tie už aktuálne nebudeme potrebovať. No a pozrieme sa späť na samotné tlačítka, pretože tam je to troška zaujímavejšie a zapeklitejšie, pretože chcel by som to spraviť tak, aby to všetko bolo v jednom konektore a urobené prepoje aj vo vnútri, tak aby to fungovalo všetko bez nejakých tých komplikácií alebo s miernymi komplikáciami, aby to vyzeralo troška zaujímavejšie. Teda my to spravíme troška rafinovanejšie, teda rozoberieme si jednu aj druhú stranu a následne to celé rozoberieme. Dobre, tlačítok sa veľmi nechytáme, toto tiež nepotrebujeme a ani toto. Teda dávame to na bezpečné miesto. Je tu celkom dosť veľa cestičiek, ale v podstate je to veľmi jednoduché, keďže poznáme pinout. Z druhej strany to vyzerá troška zložitejšie, ale rovnako tak na tom nič nie je. Vidíme tu tieto tri konektoríky, ktoré budeme musieť zapájať. Ja tu už mám síce takéto nevhodnejšie piny, ale v podstate ide o to, aby boli rovnaké vzdialenosti, čo v podstate, ako vidíte, sú, ktoré si mierne natvarujeme. No a čo budeme pinovať? Zase to robíme takto pinzetou. Vidíme tu tieto tri cesty, teda tu máme radenie smerom hore, smerom dole a rovnako tak ten nulový pól, dajme tomu. No a celkovo v Bavoráku sa snažili, aby to nefungovalo, pretože
tu musíme spraviť prepoj, teda tu je jeden prepoj, tu je druhý prepoj a tretí prepoj bude tento. Takže už máme to spravené. Ako vidíte, celkom dobre to dopadlo. Mierne som to tu natavil, aby to tam držalo. Rovnako tak aj na tejto strane. Robíme to zrkadlovo a v podstate si prepípavame jednotlivé časti, tak aby nám to fungovalo, čo sa aj podarilo. No a tu máme vstup, kde už krajnú polhu mám nasunutú. A teraz pin 4. Šuby tam, zacvakneme. Dobre, poďme na montáž. Tá je úplne jednoduchá, aj keď môžeme si pozrieť, ako nám to vyšlo. No, tie piny sú pekne v tej správnej línii. Do toho táto membrána. Takže ešte k tým pinom, tie piny sú zapojené úplne rovnako, nie je zrkadlovo. Teda, ak sa pozrieme na ne, sú zapojené rovnako, nacvakneme ich na svoje miesta. Ak sme robili všetko správne, malo by to ísť hladko. Fajn, a môžeme to testovať, či som to zapojil správne. Píska. Aj pridávanie. Prípadne, ak to budeme mať otočené, teda pri stlačení pluska nám podradí, buď si otočíme tieto dva piny medzi sebou, alebo čo bude ľahšie, otočiť si na konektore radiacej páky práve tie dva konektory a vec je vybavená. Bude to ľahšie asi ako rozoberať všetko. Fajn, teda tento nefunguje. A teraz ideme na štvorku. A štvorka funguje. Krásne. Myslím, že týmto spôsobom to viete krásne vybaviť. Už to funguje ako SSG radenie s tým, že to bude fungovať len v manuálnom režime. V automate nie. Prípadne automatu to je troška komplikácia. Každopádne budú tam fungovať aj napríklad tieto tlačítka z F-kovej rady s tým, že ich treba opäť upraviť hej, podľa toho, ako som to ukazoval práve v tomto videu. Čo vy na to? Je to zložitá operácia alebo nie? Do popisku mi môžete dať to, ako ste to vyriešili vy a či by ste išli práve do tejto úpravy, pretože za mňa je veľmi jednoduchá s tým, že to vyzerá oveľa elegantnejšie riešenie, ako práve napojovať to práve na tie káble, ktoré sú už v týchto miestach. Troška komplikované to je, áno, je to tak, ale vyzerá to oveľa lepšie na ten vizuál, ako to vyzerá. Teda ja si myslím, že môže byť. A prípadne, ak sa vám toto video páčilo, pokojne ho zdieľajte na Facebooku alebo na iných sociálnych sieťach. Samozrejme like, komentár. No a tu vidíte ľudí, ktorí ma podporili. Ja vám veľmi pekne ďakujem, pretože bez vás by tieto videá vznikať nemohli. No a medzi nich sa môže samozrejme zapojiť aj vy. Stačí sa stať členom tohto kanála s malým príspevkom a už na začiatku máte technickú podporu a videá v predstihu. Teda pozerajte, sledujte a my sa pri podobných videách určite uvidíme aj na budúce. Zatiaľ sa majte.